Takže poďme sa pozrieť znova na firmu Jim Beam a produkt Veins. Veľmi podobné ako pri ASAP. Ak si nevidel video o predošlej pretréningovke z Jim Beamu, mrkni do popisu a klikni na odkaz. Takže poďme na to. Takže citrulín malát máme znova v pomere 2:1, to znamená 2 dieliky čistého citrulínu, 1 dielik kyseliny jablčnej. Čiže nie je to čistý citrulín 7000 mg. Oproti ASAP je tu 4000 mg arginínu. Nie je to zlé, ale vieme dobre, že arginín síce má synergický efekt s L-citrulínom, ale zároveň je trošku ťažšie straviteľný a veľmi slabo vstrebateľný. Beta-alanín je úplne totožný ako v minulej pretréningovke 2400 mg. Je to skôr pre efekt, by som povedal, aby ťa to svrbelo, mravčelo a tak ďalej. Beta-in HCl 1500 mg je taká hraničiaca, ja by som dal aspoň 2000 mg. Ak chceš veľmerky, OK, ale 40 g pre tréningovky je dosť záhul. Máme tu 100 mg extraktu z borovicovej kôry, tiež podporuje prekrvenie svalstva. No a bioperín na zosilnenie účinkov jednotlivých zložiek. Úplne v skratke, na 95% totožný pre-workout ako ASAP, s tým rozdielom, že tu má balenie pol kila za 12,95, ASAP máme 425 g za 13,50, čiže veľmi podobné, totožné. Každopádne, či už kúpiš jednu alebo druhú pretréningovku, je to na tebe, je to veľmi podobné, čiže efekt tam bude veľmi podobný. A ako som vravel v predošlom videu, ak by som si mal vybrať medzi drahou pretréningovkou od nejakého známeho influencera a touto lacnou verziou, dám si dve odmerky tejto a aj napriek tomu ušetrím kopu peňazí a efekt bude mať veľmi podobný ako tie drahé pretréningovky. Mimochodom, ak chceš kvalitnú pretréningovku bez stimulantov, tak mrkni na topset.shop a odporúčam prihodiť si k nej aj magnésko s príjemnou citrónovou príchuťou, šumivý prášok, rozmiešaš v decku vody a je to také príjemné penivé šumivé, totožné s tým, ktoré je na predpis. A ak ťa zaujíma podobný obsah, nezabudni hodiť follow a napíš mi koment, čo ťa zaujíma. Čus.